Bratia a sestry, pred rokmi som videl jeden videopozdrav, v ktorom Julius Satinský hovoril o tom, že ako chlapec dostal od otca svoj prvý Betlehem, svetú rodinu, ale že to bol asi taký nejaký kazový výrobok, pretože soška svätého Jozefa bola bez hlavy. A tak si to ako chlapec vo svojom vnútri odôvodnil tak, že asi Jozef bol taký zamilovaný do Panny Márie, že stratil hlavu. Možno si poviete, že sa to tu celkom nehodí, ale predsa som presvedčený, že ak chcete, dobre porozumiete, čo tým myslím. Žijeme veľmi pragmatickú dobu, racionálnu, nevieme sa ani zastaviť. Sme vo veľkom zhone a do toho spadajú aj sviatky. Že už ani sviatočné dni, ani sväté tajomstvá nevieme nejakým spôsobom prežiť. Nejde o to, aby sme do toho vnášali nejaké emócie alebo afekty, ale aby sme stáli pred Božou láskou vo vytržení. Istým spôsobom, aby sme strácali hlavu, aby sme boli tak trošku bez seba, aby sa udialo to, čo mne rozprával kedysi môj duchovný otec, aby sme sa vedeli kochať nad krásou, ktorá je okolo nás, nad láskou, ktorá k nám prichádza. Toto nám všetkým zo srdca prajem a vyprosujem aj na príhovor Panny Márie a svätého Jozefa, aby sme sa dokázali kochať, byť vo vytržení, byť tak trošku bez seba, byť nadšený z toho, čo Boh urobil z lásky k nám, keď poslal svojho jednorodeného syna Ježiša Krista. Doslova mi tu prichádzajú na myseľ slova, ktoré hovoria cirkevní otcovia, konkrétne tieto, svätý Ambros. Hovorí, kiež by v každom človeku bola Máriina duša, aby velebil Pána. Kiež by v každom bol Máriin duch, aby jasal v Bohu. Skúsme aj počas týchto sviatkov, ešte aj počas tých nastávajúcich, ktoré nás potom čakajú, skúsme jasať v Bohu, lebo Boh nás nekonečne miluje. Nad touto Božou láskou sa tak trošku zastavme a stráťme hlavu. Pretože Boh si nás zamiloval, aby sme si my nanovo zamilovali Boha. Christos raždajecia.